Prvý bod je, že poslanci opozície spoločne sa dohodnú a prvého budúceho týždňa to dáme. Chceme zvolať mimoriadny výbor k tej situácii, ktorá je v slovenskom poľnohospodárstve. Zavoláme si ministra Takáča a chceme robiť aj poslanecký prieskum na PPAčke. Naozaj ten čas dozrel, tá situácia je alarmujúca. Dochádza k existenčnému ohrozeniu niektorých ľudí, ktorí za nič nemôžu za to, že niekto je neschopný, zlý, alebo niekto má dokonca zlý úmysel. Takže to chceme urobiť, len treba povedať, to je taká procesná stránka tej veci a tá výzva s nej vyplynie, že my v opozícii sme 5 a na zvolanie výboru potrebujete 6. Túto módu skrečovania výboru si Huliak obľúbil a nie raz, nie dvakrát nám nedovolil otvoriť výbor a nebol uznašania schopný. Keď ich ja požiadam, minule som to robil, jedného hltal kuracie stehno v bufete a som ho prosil, že nech ide na výbor, aby sme to mohli otvoriť, poslanca Smeru odmietol. Ktorého? Toho, čo naháňal v tej osade toho soka v Láske. Čiže odmietol. Čiže ja asi nemá význam, ale tá výzva je v tom, že chceme poprosiť, nie požiadať, poprosiť SPPK ako vrcholný orgán poľnohospodárov, nech oni dajú takú výzvu. Naozaj, myslím, že dozrel ten čas, nech SPPK výzve vládnych poslancov, ale respektíve všetkých poslancov, nech prídu na výbor, nech robia. Nikto nehovorí, ako majú hlasovať, keď každý nech hlasuje, ako mu srdce hovorí, alebo ako mu kto rozkázal, ale nech prídu. A chcem veriť, že SPPK takú výzvu bude adresovať. Naozaj dozrel ten čas, je to na mieste. Ak nie, tak potom bude zaujímavé sa pýtať, že prečo. Lebo to naozaj nie je dôvod neprísť a nerokovať, lebo to sú verejné zdroje, to nie je záležitosť nejakej súkromnej firmy, ktorá má nejaké interné problémy a verejnosť o tom nemusí vedieť. Hej? A výbor je zriadený na to, aby takéto veci riešil. Takže tá výzva je na mieste, ja prosím, nežiadam, prosím SPPK, nech takú výzvu adresuje, sám som zvedavý, jak to dopadne. Druhá vec, ktorá bola avizovaná, zlyhávajúce softvéry, na uvedenie do kontextu treba povedať dve veci, že podarilo sa týmto ľuďom za mnou do PPAčky dostať človeka, za generálneho riaditeľa. Viete, že zoberte si, čo to je za cynizmus, čo to je za hrozný cynizmus a ignorácia, arogancia, keď za šéfa PPAčky vymenujú človeka, o ktorom investigatívny článok o tom, ako podniká a ako sa hýbe vo verejnom priestranstve, napísal zavraždený novinár Kuciak. Čiže po tom všetkom, čo vieme, po tom všetkom, čo žijeme, po tom, čo vieme, čo robila PPAčka, tak oni za šéfa dosedia človeka, o ktorom písal článok nebohý pán Kuciak. Možno to by mali vedieť v Bruseli. Keď už to hovoríme, že čo majú alebo nemajú. To by mali vedieť v Bruseli, že koho boli schopní tí ľudia na čelo tej PPAčky dostať. Takže tento človek, za vedenia tohto človeka, zisťujeme, že celý ten systém zlyháva. A otázka je, že či kvôli neschopnosti, alebo je tam zámer. Dozvedeli sme sa, že zlyhávajú softvéry, na ktorých beží celá PPAčka. Tu treba povedať, že ten softvér štát zaplatil cirka 60 miliónov eur. 30 miliónov za toho kúpili a v priebehu tých rokov do toho naliali cirka 30 miliónov eur. Za 60 miliónov eur postavíte nemocnicu, u nás je to softvér, na ktorom beží jedna budova, za tie peniaze by ten softvér mal orať. Orať by mal vedieť a mal by vedieť krmiť kravy. Tak naozaj. A teraz sa dozvedáme, že ten systém nie je schopný zaevidovať, že kto má koľko hektárov, keď do neho to chcete vložiť, lebo tá funkcionalita je zlá. Zlyháva. Tá otázka je, prečo? A či je, alebo nie je v tom zámer. Celý ten softvér spravuje skrachovalá firma Arka, Arka Capital, ktorej patrí tá firma, ktorá prevádzkuje ten softvér. A tu treba povedať, že hlavným veriteľom tej skrachovalej Arky, ergo skrytým alebo neskrytým aj majiteľom, je jedna z dvoch najsilnejších finančných skupín na Slovensku, ktorá má veľmi silný záber v poľnohospodárstve. A to, o čom sa šuškalo, teraz sa nebude Penta. Nie, ešte jedna. Takže tá druhá z tých dvoch. A čiže ide o to, že či to, čo sa šuškalo, či naozaj sa nepreukazuje, že ten systém ďalšej privatizácie v slovenskom poľnohospodárstve nabieha a nabieha takým spôsobom, že tých malých a stredných oslabíte, dostanete ich na kolená cez finančné nástroje, cez dotácie, cez priame platby, ich omeškaním, dostanete ich do dlhovej špirály, budú na kolenách a potom niekto príde a dá im ponuku, ktorá sa neodmieta. Toto sa už deje, to nie sú moje slova, to povedal šéf mladých farmárov, pán Glovaťa, ktorého citujem na článku Polno Info, kde presne samotní tí ľudia boli prekvapení, že ako niekto, kto im dáva ponuku, vedel o tom, že majú finančné problémy.
Čiže tie softvery prenikajú, tečú tam, kde majú tiec. Tá situácia je veľmi zlá. Naozaj my hovoríme nie o nejakom dravosti v podnikateľskom priestore. My hovoríme o neférovom konaní za účasti a spoluúčasti štátu. Treba to riešiť a my poslanci o tom musíme vedieť a musíme o tom rokovať.